Vedeli ste, že každý film, ktorý ste kedy videli, vás psychologicky manipuloval? Práve teraz sa vaše vedomie zmení navždy. Režiséri používajú 3 zásadné zbrane na ovládanie vašej mysle. Prvá je farba. Červená vás rozruší, modrá vás upokojí. Sledujte Matrix. Červené pilulky nie sú náhoda. Keď Neo vstúpi do skutočného sveta, všetko je modro-zelené, aby ste sa cítili znepokojivo. Druhá zbraň je hudba. Jaws by bez tej ikonickej melódie bol len nudný film o žralokovi. Tie 2 tóny vás prinútia cítiť strach ešte predtým, ako uvidíte nebezpečenstvo. Váš mozog je naprogramovaný reagovať na zvukové frekvencie. Režiséri to vedia a zneužívajú to. Tretia technika sú uhly kamery. Nízky uhol vás prinúti cítiť sa malým a bezmocným. Vysoký uhol z vás robí pozorovateľa s mocou. Každý záber vo filme má psychologický dôvod. Tieto techniky ovplyvňujú vaše rozhodnutia aj mimo kina. Farby v obchodoch, hudba v reštauráciách, camera angles v reklamách. Všetko je navrhnuté na manipuláciu vašich emócií. Teraz, keď poznáte tieto triky, už nikdy nebudete sledovať filmy rovnako. Otázka znie: chcete sa nechať manipulovať? Alebo si uvedomíte, ako vás filmy skutočne ovládajú?